teraz čo? No teda toto je banda kurva čierna cigánska. A to čo robia? Lebo aj ten zámok nedáva Boha, tam boli dva kľúče, 3. Čo to nejde? Čo má robiť? A toto keď spravia, pôjdeme vonku a my ako prídeme dovnútra? Ale ti šarinové chvíli vám dali. A keď domov prídeme z roboty? Lebo toto šarinové to robia. Zápasky dávajú do dverí. Tak mi to otvor. Že sa neboja, že ich zabiješ. A toto šarinové to robia, dávajú do dverí zápalky. Že nadáva na cigane, že na ním to nebude. No. A to oni robia. Oni. Aby sme sa báli, neprídeme ani domov. Ani pri doma nebude, nikto nebude doma. A budeme vonku stáť, kde sa šarinové sa neboja. Andrzonen, alebo čo? Ja zajtra pôjdem hore. Lebo do dverí dávajú zápalky šarinovi. Kurvy špinavé, vyjebané. No však vy zajtra dvere neotvoríte. Jebe ja vášho Boha. To oni robia. To naučili No robiť. ja najebem celému činžáku. A čo im jebe? A šarinové sa neboja. Lebo šarinové sa neboja. Tu sú chlapi. No tí dvere neotvoria zajtra. Jebe ja vášho Boha. A ja by som im dala tak do dvere, aby vedeli, čo to je. Ja to môže jebať. Ej, ale vy dvere neotvoríte ráno. Jebe ja vašu mater, kurvu vyjebanú. Jebe ja vášho Boha. A vy svine skurvené. A to šarinové, Boha.